Je tu zelený štvrtok, ako vidíte, ja som sa dala aj do zeleného. No a na zelený štvrtok ma moja rodina znásilnila a donútila, aby som mi urobila špenát, čo teda ja osobne pokladám za obyčajnú trávu. Zelená je tráva, fotbal to je hra. A vôbec to nemám rada, ale oni to milujú. No ale tak dobre, takže skúsim urobiť nejaký špenát taký, že dobrý, taký školsko-jedáňový a taký úplne klasický. Dáme tam trošku smotany, dáme tam trošku mlieka, aby bol trošku lepší. Ale urobíme ho veľmi klasicky so zemiakmi a s vajcom, no hrozné niečo. Urobíme všetko naraz, aby to bolo rýchlo, aby sme mali to utrpenie za sebou. Takže čo treba? Treba variť zemiaky, treba variť vajíčka, treba urobiť špenát. Tak ja najprv urobím zemiaky, pretože zemiaky trvajú možno že najdlhšie z toho. Ošupem si zemiaky. Dve porcie sme, tak šám 5 zemiakov ošupem. Nakrájame, umyjeme, dáme variť. Hneď to bude hotové. Tak zemiaky dáme variť, dáme si trochu soli. Ja dám variť vajíčka a to ja tak robím, že každému dve, lebo však keď tam nie je mäso, tak aspoň vajcia. A dám ich tak na polomeko, nech nie sú tvrdé, lebo tie tvrdé, viete, to bolo v tých závodných jedáňach, to je niečo hrozné. Dneska máme špenátovú polivečku s smaženým hraškem, kuřecí kung pao s cizrnou a ryži. To bude určite výtečný oběd. No a teda mám špenát, čo je tiež úplne jednoduchá vec. Ja dám na masle, lebo však je sviatok, tak urobíme si z toho pekný deň. Dám tam maslo. Nakrájame cibulku. Dám tam špenát, ja som zohnala tento, taký polo zmrznutý, nie je úplne roztopený, ale ešte je zmrznutý. Kľudne to tam takto dajte a zalejte to trošku mliekom. Ja nechci mlieko, mlieko je pro mimina. Tak, môžem dať viac. Ja tam dávam aj šláhačku. Nechám to teraz takto trošku udusiť. Tak, posolíme. Tak, vidíte, pomaličky sa roztopáva, už sa aj vajcia varia, takže pozor na ne. Dáme tam aj trošku cesnaku, také 2-3 kúsky, tam trochu korenia, aj keď sa to nedáva veľmi, ale ja to dávam. Dusíme, až kým sa to celé nerozbrblé, pozrite sa, oni ešte stále sú trošku zmrazené. Necháme to úplne rozmraziť, dusíme to pár minút a potom dolejeme trochu šľahačky a máme hotové. Hej, rúb do toho, nech už je to hotovo. Zemiaky už tiež sa dovaria, už vypnem. Tak, špenát je už uvarený. Pozrite sa, on je taký trošku hrubo, na hrubo krajane, ale to je fajn, to je dobre. A dám tam šľahačku. No a toto už vlastne sme vypli. Tak, a už to je. Dochutíme. A môžeme ošúpať vajíčka a dáme si to na tanier. Vonia to ako tráva? Chutí to ako tráva? Ako tráva? Teď ale musíme mysleť na deti. Zákaz trávy má hlavne chrániť je. Dobrý je. Výborný. Dobrý je. Dobre, takže ten je v pohode. Zemiaky, čo ostala voda, to som zliala. Trochu masla. Tak to pohrkáme. Dáme, fajn, to je. Vajíčka ošupeme, sa zvedovať, čo sú na hniličku. Á, celkom sú dobré. Mekučké sú fajn, to bude pekné. Takže dobrú chuť na zelený štvrtok.